Tiež hovoríš láskou chémii, pretože moje ruky áno. V dnešnej vedotéke to bude poriadne horúce, tak sleduj. Z chemikálií a pomôcok budeme potrebovať propanbutánovú bombičku, zapalovač, detergent, misku a prípadne špajdle. Postup. Do nádoby si pripravíme vodu so saponátom a premiešame ju rukami. Do saponátovej vody si ponoríme ruky a vytlačíme bublinky propanbutánovej zmesi. Bublinky si dáme na ruky a následne zapálime. Princíp. Základ tohto experimentu tvoria dva plyny, propán a bután. Ide o plyny bez farby a zápachu a v bežnom živote sa s nimi stretávame v skvapalnenej forme, kde sa využívajú napríklad ako palivá. V experimente vytlačame zmes propán-butánu do vody so saponátom, ktorá zachytí túto zmes vo forme bublín, ktoré následne zapalujeme. Celkovo ide o termochemickú reakciu, konkrétne kombináciu endotermického a exotermického deja. Ak sa v reakcii teplo spotrebúva, ide o endotermickú reakciu. A keď sa teplo uvoľňuje, ide o exotermickú reakciu. Napríklad spaľovanie týchto bubliniek je exotermický proces a preto cítime teplo vychádzajúce z plamene. Zatiaľ čo odparovanie vody alebo topenie ľadu je príkladom endotermických procesov. Tento experiment zahŕňa oba typy reakcií. Pri horení propán-butánu v saponátovej pene sa uvoľní veľké množstvo tepla, ktoré sa ihneď vynaloží na odparenie vody, ktorá je na ruke. Voda má totiž dobrú tepelnú vodivosť aj veľkú tepelnú kapacitu, a preto sa voda z ruky rýchlo odparí a zároveň vytvára ochranný film, aby nedošlo k spáleniu ruky. Vedotéka vám dnes ukázala, že termochémia vie byť aj zábavná. Určite však tento experiment nerealizujte sami doma, ale len pod dohľadom vášho učiteľa chémie.